Drahé kolegyne, máte tu komentár. Ja by som vás poslal všetkých za pás. Lenivcov robiť reálne sa vám nechce. Kto už môže takúto volovinu v dnešnej dobe napísať? Vieš, lenivý som. Zabudol som výročie vzťahu. Ona písala: Vieš, čo je dnes za deň? Ja. Pondelok, 1050 kilometr, 4. kávička. Prečo? A už som len videl tú 4. kávu lietať cez telefón. Ale som lenivý, tak som si radšej pozrel radar. Zomrel mi známy. Nemohol som ísť na pohreb, lebo som bol kúsok od Antwerp. A tovar musí ísť. Tak som mu v kabíne pustil jeho obľúbený song a zatiahol záves. Minúta ticha? Nie, 15 minút dispečerovho volania. On asi počul, že niečo zaspalo. A to nemôže byť on. Raz som sa vyspal len 3 hodiny. Ale to je vtip, pretože spať v kamióne vedľa rušného skladu s prehriatým motorom a nočným kolegom, čo si pustil TikTok na hlasitosť, letecký poplach, je ako si pichnúť Red Bull priamo do očí. A potom sa čudujú, prečo máme v očiach kruhy väčšie než volant. Kamarát sa oženil. Hej, ja som gratuloval cez WhatsApp fotkou Red Bullu s nápisom Za tvoju smrť, brácho. On odpísal: Ty si fakt debil. A ja som vedel, že všetko je v poriadku. Láska ako zo žeriavu. Ťažko sa zdvíha, ľahko padne. Keď ma raz dispečer pochválil, bol to deň, keď som mal 39 teplotu, zvracal som do fľaše a aj tak som dorazil na čas. A on napísal: Dík, si spoľahlivý. Vieš, čo som mu odpísal? Ďakujem, na budúce príde moja kostra. Smútok? To je len surovina. Ja som vodič. Tak ho zabalím do fólie, zagurtňujem s 25 gurtňami, pridám 40 rohov a odveziem. Rovno do pekla. Kde sa ma dispečer spýta: Máš spätné palety? Som lenivý vodič medzinárodnej kamiónovej dopravy už prísť na sklad naložiť 25 tón železa. Ale povedia mi, že to potrvá 2 dni. Je zima, vonku -7 fúka a ja ako lenivý vodič si 2 dni kúrim v kabíne. Lebo inak mi prsty odpadnú. Po 2 dňoch čakania je konečne naložené. Strecha je však plná snehu a ľadu. Som tak lenivý, že sa mi nechce ani pohnúť. Ale predpisy nepustia. Musím to očistiť ručne, lebo inak strechu neodsunieš. Po 2 hodinách boja so snehom a omrznutými prstami som ako inak spotený, doštípaný od mrazu a hlavne lenivý. Teraz prichádza to najlepšie. 25 gurtien, 40 rohových chráničov, protišmykové podložky, všetko podľa špecifikácie zákazníka. A všetko ručne. Veď čo? Lenivý som, nie? Potom to celé znovu rozgurtovať, lebo kontrola prišla. Vraj jeden pás je príliš voľný, tak lenivý, že ho musím utiahnuť tak, že mi skoro krk praskne. Ráno vstávam o 3:30, aby som stihol okno nakládky v Belgicku. Spánok? Hej, 4 hodiny a káva z automatu. Som predsa lenivý, pohodlný vodič. Cez deň prežijem na pár suchých rožkoch, lebo na pumpách stojí všetko jak zlato. Ale čo už, veď lenivý vodič si nemôže dovoliť obedovať jak normálny človek. Na rampe čakám 6 hodín, kým zistia, že nakladač dnes vlastne neprišiel. Som tak lenivý, že za ten čas stihnem vyriešiť sudoku, prečítať 3 správy o vojne a aj trochu pochybovať, čo tu vlastne robím. Keď sa konečne dostanem na rad, odplachtujem celú náves. Bočný vietor fúka tak, že mi skoro vykrúti ruky. Ale veď lenivec to zvládne, nie? A keď tovar konečne zložia, tak musím všetko naspäť naplachtať.
zagurtňovať prázdne palety, skontrolovať papiere a dať si 45-ku. Ale aj tu trávim tak, že lenivý vodič uteká hľadať WC, čo sa dá použiť bez plynové masky. A keď vojdem večer na parking, miesto už samozrejme nie je. Tak kľučkujem po areáloch, pýtam sa SBS-iek, kde môžem stáť. Niekedy aj 2 hodiny, kým niečo nájdem. Ale to vieš, lenivý som.